asi dnes čaká. Cítim tučný úlovok. Staví! Pohodušu a mě dukáty. To je vaša spojník, vážený si mi pán. Feru, to je moja spojník. A volá sa Jurošík. To je ale fešák spojník, Jurošík. Ja nemala takého fešáka spojníka, ja nemala. Môj spojník takýto malý. A má bratu a všade sa má zaplata. Ajajajajajaj. A aký je smelý. Magnificencie. No vidíte, akého mám spojníka? Počúvaj, spojník Jurošík, nechceš ísť sa spojníka na moje pánstvo? Ne, no dovolte, to je moja spojník. Vaša zbojník, to bude moja zbojník. Tak dosť. Vidím, že musím kričať v množnom čísle. Pohodušu a mne dukáty. Dobre, spojník Jurošík. Tu máš 2 dukáty. 2 dukáty. Ja som bohatší sebe pán. 4 dukáty. No, to není pravda toto. Ja som bohatší. Ale ja som veľmi, veľmi bohatý sebe pán. Ty, no ale toto... Tak dosť. Musí v tom byť poriadok. Teraz ste na rade vy. Áno, tak je to správne, prosím. A teraz vy. Vy ste bohatší ako náš zemepán. Áno, máš pravdu. Spojník jeden. Tak, ja som bohatší. To nemôže byť pravda. Ja som bohatší zemepán. No, a ja som ešte bohatší zemepán. Ja to poznala. I tak... Tu je... To... Nefér, aj keď sme chodili spolu do sebepánskej školy, aj tak som bohatší ako ty. Čože? Ja som bohatší. Vy? Dovolte, aby som sa zasmial. Ja som bohatší. Ja nemala rukav. Ja nemala... Ty tiež nemala. Ty tiež nebudeš mať.
Ja budem holá, ty budeš tež holá. Říkám, my jsme světej sebepánské školy. Kde je? Oh, no, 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 no. Jo! To z vás dvoch je bohatší, to neviem. Ale jedno viem určite. Kde sa dvoja bijú, tretí zvíťazí. Ja. Ja.